Dobrý deň prajem všetkým divákom telke a obzvlášť priaznivcom futbalu, špeciálne priaznivcom košického futbalu. Sme tu pre vás s novou reláciou Penalta, v ktorej budeme rozoberať aktuálne dianie vo futbalovom klube FC Košice. Na úvod sme si dovolili pre vás pripraviť malé prekvapenie. Presunuli sme sa z nášho štúdia do tohto parku, keďže aj futbal sa hrá pod holým nebom, tak aj my prvý diel odštartujeme presne pod holým nebom. No a kto iný by mohol byť prvým hosťom v našej relácii než samotný tréner košických futbalistov Marek Fabuľa. Takže Marek, vitajte v našom štúdiu. Dobrý deň, prajem. V bioštúdiu by som to teda nazval. Ešte predtým, než by sme začali rozoberať prvé kolo druhej najvyššej súťaže, ktoré sme odohrali v Liptovskom Mikuláši, by som sa možno chcel vrátiť v čase a opýtať sa na už omieľanú a možno aj nenávidenú tému koronavírusu, ale predsa len chalani z trojmesačnej zimnej prestávky, ktorá je tak nepopulárna medzi nimi. Zrazu sa to natiahlo, zrušilo sa prvé jarné kolo, druhé, okrem tej baráže o postup do Fortuna Ligy, z toho bolo vlastne zrušenie celej súťaže. Tak aké to bolo pre chalanov, keď z tej trojmesačnej prestávky sa vlastne stala 9-mesačná pauza? To obdobie, ktoré sme prežili, bolo veľmi náročné. Bolo to náročné nielen pre chlapcov, ale pre nás, pre trénerov. Udržať takú tú správnu pracovnú atmosféru, morálku, ktorá chlapcom niekedy možno, že už liezla na nervy, ale zase obdobie, v ktorom sme sa naučili aj trošku ináč pracovať, začali sme využívať všelijaké vymoženosti dnešnej doby a hovorím, že chvála Bohu nevypli aj elektriku, tým pádom by nešiel nám ani internet, nevedeli by sme sa s nimi ani spojiť, ani nič, takže si myslím, že vypnutie elektriky je ešte horšie ako korona. Bolo to niekedy úsmevné, niekedy to išlo cez zuby, ale musím povedať, že naši chlapci majú u mňa veľký rešpekt a obdiv, ako to dokázali zvládnuť a v akom stave sa nám vrátili po tomto nepriaznivom období. Takže ešte raz skláňam klobúk hold chlapom, že to dokázali a ja verím, že to ťažké obdobie im pomôže v ich ďalšej kariére a v ďalšom nejakom napredovaní. A si myslím, že možno, že aj to, ten osobný život im trošku inač nastavil sa a ukázal im trošku aj iné veci. Dosť veľa vecí sme s nimi dokázali urobiť, nie len okolo futbalu, ale rôzne iné, ako je stravovacie návyky, nejaký mentálny coaching a tak ďalej, ktorým veciam sme sa až tak nevenovali, to musím priznať, pretože bolo toho veľmi veľa aj v rámci ihriska a tak. A my sme to obdobie využili či už na testovanie, či už na nejaké ich také konzultácie, debaty. Takže ja v konečnom dôsledku hodnotím aj dosť pozitívne to obdobie, pretože sme prešli také veci, na ktoré by sme pravdepodobne nemali čas a ani by sme sa k ním nedostali. Otázočka k tomu, ako prebiehali asi tie tréningy. Bolo to cez nejaký Skype, alebo ste mali nejaké merače, ktoré ste si kontrolovali na internete? Tak jedna vec bola mailová komunikácia, kde dostávali individuálne tréningové plány a minimálne dvakrát do týždňa mali silový tréning cez Skype, kde sa celé mužstvo na čele s trénermi pripojilo. Cvičili sme všetci poctivo, aj tréneri, takže aj pre nás to bol taký benefit, že sme sa mohli hýbať s nimi. Ale tie veci, ktoré fakt tá doba prináša, to znamená aplikácie, kde sme sa mohli ich odkliknúť, pozrieť sa, či to odbehal, či to urobil, to všetko funguje a preto hovorím, že tá doba je taká, že ešte horšie je vypnúť elektriku ako ten korona, lebo fakt bez týchto ďalších vymožeností by sme prakticky stratili kontrolu nad všetkým, čo by sme chceli a mali by sme potom väčšie problémy. Spomínali ste teda, že pre chalanov to nebolo ľahké, potom prišiel už aj ten osobný kontakt, tie všetky nariadenia sa postupne začali uvoľňovať, prišla príprava. No a pri nej by som sa možno pristavil nejakými 3-4 vetičkami. 8 zápasov, 7 výhier, 1 remíza, naozaj výborná bilancia. Možno nám povedať niečo o tom, kto vyberal súperov, aký bol cieľ tejto prípravy a možno do akej miery bol tento cieľ splnený? No, tie veci sa vyvíjajú stále. Máme pravidlo, ktoré sme prvýkrát túto
prípravu porušili, a to je, že prvých 10 dní, kedy je fakt tá fáza taká naberacia, prípravný zápas nehráme, a posledných 10 dní všetko sme porušili. Takže aj to, situácia bola taká? Bola taká, že volili sme preto ten variant toho takého porušenia, pretože tej prípravy a toho bezzápasového obdobia bolo už dosť veľa a nechceli sme chlapcov stále dusiť. Chceli sme im ponúknuť nejakú realizáciu, chceli sme im hneď dať niečo také, kde sa môžu vyblázniť, kde môžu pustiť trošku tú takú nervozitu von zo seba. Tí súperi, ktorých sme mali v príprave, boli pestri, rôznorodí, rôznej kvality. A prichádzalo to postupne, stále máme takú zásadu, že tí prví by mali byť z nižších líg, kde by sme my, vzhľadom na to zaťaženie úvodné, mali mať návrh, malo by to byť nejaké také upevňovanie tých vecí, ktoré skúšame, pracujeme, a plus ten únavový syndrom, ktorý tam je, aby sme vedeli s tým ešte pracovať a aby aj v tomto režime dokázali vyhrať zápas. To sa im samozrejme podarilo, dokonca bolo tam viac typov víťazstva, bolo tam vysoké víťazstvo, bolo tam víťazstvo, ktoré proti Slavii Teu sme otáčali z 0-2 na 3-2, bolo tam víťazstvo, ktoré prišlo v posledných minútach, takže je to asi aj o tom naučiť sa vyhrávať a zrejme v tomto prípade už to mužstvo ako keby nabralo tú správnu cestu? No, je ešte skoro nejak takto povedať, že už sme na víťaznej vlne. Proces, ktorý sme nastúpili, a to naučiť sa vyhrávať pravidelne nad súpermi rôznej kvality, bez urážky, každý jeden, ktorý proti nám odohral, urobil maximum a naši chlapci dokázali či už ten výsledok zvrátiť alebo rozhodnúť v posledných minútach, tak ako ste spomínali. Dôležité je, že to dokázali, že každý jeden si tým prešiel, ale aj v tom poslednom zápase, na čom ligovom, tie si prešli svojim krstom, pretože zase tam bol iný faktor. A čo je dôležité, stále hovoríme, že dokázali aj napriek nepriazni, aj napriek tomu, že sa vytrápili, že to nebolo až také okulahodiace, dokázali zvíťaziť, a to je veľmi dôležité, pretože potrebujeme veľa bitiek vyhrať, aby sme vyhrali vojnu. Takže každé jedno víťazstvo sa ráta a je... Ja som rád za to, že tí chlapi sa to učia, sú ochotní, hlavne sú ochotní sa to učiť a robiť a podriadiť tomu všetko. Takže ja si myslím, že sme na dobrej ceste, ale ešte nie sme takí, aby sme mohli povedať, no už to je OK a teraz to pôjde. Vy ste plynule prešli na zápas s Liptovským Mikulášom, teda vyhra 1-0. Kamil Karáš v 10. minúte hneď gól, určite trénera poteší, keď v 10. minúte mužstvo vedie. Úvod naozaj výborný, mali sme tam šance, myslím, že Gál sa tam rútil sám na brankára, potom tam boli nejaké nebezpečné strely, potom možno sme sa troška zasekli, ale čo je pozitívne, zase Liptovský Mikuláš sme do nejakej vážnej šance nepustili. Súhlasím s vami, že ten prvý polčas bol presne taký, ako bol v príprave, tie zápasy, kedy dokázali sme forsírovať svoju hru, dokázali sme vnútiť superovi ten náš štýl hry. Čo bolo zase rozdielne oproti príprave, bolo to, že ten super, čo sme predpokladali, že to neotvoria, že to nebude taký hr futbal, že to nebude z jeho strany otvorené. Bolo to viacej z jeho strany taktickejšie, ale aj napriek tomu sme sa dostávali do vynikajúcich šancí. Problém bol len ten, že sme to nepotvrdili druhým gólom, ešte viac, aby sa to ukľudnilo. To, že tá nejaká krivka toho trošku výkonu, toho takého ubratia z plynu, je to normálne v rámci toho polčasu, pretože aj na druhej strane máte tiež supera, ktorý má svoj nejaký taktický zámer, snažil sa niečo s tým výsledkom spraviť. Dá sa povedať, že po tej nejakej 25-30 minút sa pomaličky začalo to trošku vyrovnávať, ale aj podľa tých štatistík, ktoré sme mali z prvého polčasu, sme jasne dominovali, pretože sme mali nejakých 57% držanie lopty, čo je dosť slušná štatistika.
chýbal tomu len druhý gól, to bolo celé, aby to úplne z nich padlo, aby chlapi nemali stále v nejakej tej zadnej komorke schované, že no, musí byť všetko tip-top, nesmieme urobiť chybu, pretože by to... Čiže to je tiež taký proces, čo sme rozprávali, ten mentálny taký coaching, kde oni to musia dať preč a musia dôverovať a veriť k tomu viacej ešte. Na to treba samozrejme iba odohrať zápasy tam. Iný je majstrovský zápas, iný je prípravný zápas asi. Tie skúsenosti sú na nezaplatenie. Asi v každej branži. Každá branža potrebuje skúsenosti, potrebuje ten nejaký reálny kontakt s tým a prežiť si to. Takže jak príprava, to je jak škola, to je v poriadku, to je jedna vec, ale potom príde prax, príde realita a to už, a tam to treba celé nejak potvrdiť. Preto to mužstvo musí byť vyvážené, aj čo sa týka hráčmi s patričnými skúsenosťami, ktorí už majú nejaké skúsenosti s takouto prácou, s takýmito situáciami a vedia v správny čas zobrať tú zodpovednosť v zápase na seba, povedať, ukľudniť to, dať tomu nejakú tvár, možno, že aj dve, tri lopty odkopnúť do sveta, aby sa to celé ukľudnilo, aby sa to celé dalo do takého psychického kľudu a zase na novo naštartovať stroj, na novo zase postupnými krokmi. A tá nejaká medzierka, ktorá tam vznikne, je úplne normálna, tá sinusoida ide v zápase v každom jednom. Takže to je dôležité, aby tí hráči to vedeli detektovať a dostať sa k tomu, že áno, teraz je tá chvíľa, kedy potrebujeme to ukludniť, potrebujeme to nejak odkopnúť, urobiť nejaký taktický faul. A... V podstate bolo to aj vidieť v druhom polčase, tam sa Liptáci už troška osmelili, ale našťastie z toho gól nebol. Otázka je, ako to bude proti ťažším súperom, ako je Dubnica, Podbrezová. Keď už spomínam tieto týmy, považujete aj vy Podbrezovú, lebo spomína sa Papierovo, prišiel tam Grendel, Kukol, myslím. Považujete ju aj vy za takého hlavného favorita? To, že som tam pôsobil spolu s pánom Guzom s nejakými malými prestávkami 3 roky, viem, že ambície klubu sú stále vysoké a chcú sa dostať naspäť, pretože kto už raz okúsil to najlepšie, tak veľmi rád by sa k tomu vrátil a robia všetko preto, tie nákupy svedčia o tom, že chcú tam byť, ale my im to chceme samozrejme kaziť a pokaziť a chceme sa tam dostať skôr ako oni, takže je to tiež taký súboj, chceme v prvom rade sa tam dostať, chceme byť pri nich, chceme im robiť zle a potom uvidíme, že čo nakoniec z toho boja vznikne. Keď ste spomínali tie nákupy pod Brezovčanov, tak ale ani my sme teda nezaostávali, získali sme Michala Juneca, ktorý odohral v Ružomberku v líge nejaké zápasy a hlavne brankár Kira, ktorý prišiel z Fortuna Ligových Michaloviec, je to, dovolím si povedať, za posledné roky, čo sa týka prestupov, asi taká najväčšia bomba a sledujem aj na tých sociálnych sieťach, že diváci sú naozaj potešení, prekvapení a tešia sa, čo je znamenie toho, že teda asi sa ide dobrou cestou, keď takto futbal v Košiciach asi dlhé obdobie nerobil radosť, ale vyzerá, že teda by to mohlo prísť. Ja to samozrejme nechcem zakriknúť, ale vyzerá to tak, že áno, tie posily o tom svedčia. V prvom rade je to veľmi dobrý signál pre všetkých, že aj napriek tomu, že sú Košice v druhej lige, chlapci sú ochotní prísť a chcú hrať za Košice. Toto je veľmi dôležité, toto je najpodstatnejšie. To, že majú svoju kvalitu, to, že sú tu, aj my sa z toho tešíme. Ale veľmi dobrý signál je pre hráčov, pre ľudí to, že aj takíto hráči tu chcú byť, aj napriek tomu, že Košice hrajú druhú lígu momentálne. Takže je to obrovský benefit a my tým pádom sme samozrejme pod tlakom verejnosti, pod tlakom tým, že sa tie výsledky budú očakávať. My sa toho ani nezbavujeme a tú zodpovednosť prijímame s pokorou samozrejme. Takže možno aj na to bola zamierená tá príprava, aby sme sa teda naučili vyhrávať a neboli zaskočení tým tlakom, ktorý môže prísť. Presne tak. Áno, tlak OK, ale všetko s pokorou a s patričným sebavedomím samozrejme, pretože musia si hráči uvedomiť, že hrajú za Košice a to, čo teraz spomíname, že hráči chcú tu prísť a to im musí dávať obrovskú sílu a energiu a more sebavedomia, že áno, my sme Košičania, my chceme a my musíme to dokázať, my musíme to ísť. Čiže to je také memento, že musia využiť tú sílu, tú power, ktorú tí Košice majú. Tak, veríme, že s silou a energiou budú naši chalani pokračovať aj ďalej a budú prinášať radosť košickým divákom.
Čas našej relácie sa neúprosne kráti a tak by som teda pristúpil k našemu malému prekvapeniu, ktorým je taký futbalový kvíz, ktorý čaká ale všetkých hostí, ktorí tu budú. Takže našim prvým aktérom penaltového rozstrelu bude Marek Fabuľa. Takže pán tréner povedal, že je slabý kvízmajster, ale uvidíme. Veríme, že vo futbale sa teda vyzná. Ale bude sa to týkať hlavne vás. A prvá otázka, keďže sme v Košiciach, týka sa vášho pôsobenia v Košiciach. Tak skúsme, v ktorej sezóne ste prestúpili ako hráč do prvého FC Košice? No tak toto teraz trošku musím zaloviť v pamäti. Je to už pár rokov, áno? Je to pár rokov a pravdepodobne to bolo okolo roku 2002-2003. Môže tak, alebo 4. Niekde tam som sa trafil, niekde v tom rozmedzi od 2002 do 2004. Áno, môžem potvrdiť, je to jedna z týchto dvoch sezón, tak skúsme tipnúť. Dáme to na 2003-2004. A tesne vedľa, tyčka. Prvá penálta zahodená, bolo to 2002-2003. Ale boli ste naozaj blízko. Druhá otázka, v ktorom roku ste sa narodili? Tak toto je jasné, 75. Áno, to nebola súťažná otázka, samozrejme. Ktorý z týchto futbalistov, vybrali sme futbalistov Realu Madrid z éry Galacticos, Zinedine Zidane, David Beckham alebo Luis Figo sa narodili v rovnakom roku ako vy? No, vzhľadom na to, že títo sú mladší páni, tak to bude asi Luis Figo. Luis Figo je 72. Je to David Beckham. Ešte staršie. David Beckham. No, 75-ka, nevadí. Myslel som, že je to mladý chalán ešte. Áno, tak 75-ka, áno. Každý ako sa cíti. Tretia otázka, ideme k vašej hráčskej kariére. Takisto sa posunieme do iného klubu, k Slovanu Bratislava. Koľko ligových titulov ste získali ako hráč v najvyššej slovenskej súťaži? Ja som teda prezradil, áno, bolo to v drese Slovanu Bratislava. Bol to jeden. Bol to jeden. S prehľadom do vinkla. Áno, 99. Bola to asi radosť veľká. Bola to veľká sezóna, pretože pre mňa prišiel som tam z Prešova a v tejto sezóne sme dokázali vyhrať aj ligu, aj pohár, takže bola to veľmi zdárna. Dostal som sa do širšej nominácie na kvalifikačné zápasy pána trenéra Adamca, takže bola to rozprávková sezóna, rozprávkový rok pre mňa. Tak verme, že aj v Košiciach vás čaká takáto úspešná sezóna o pár rokov. Veríme, že to zvládneme. Tak poďme teda k tomu, ako poznáte svojich zverencov. Ktorý z vašich zverencov teda má rovnaké iniciály ako vy? Teda MF. Eha. MF. Zaloviť v pamäti. MF. Tak to ste ma teraz dostal, lebo teraz tak narýchlo prejsť celú kabínu. Môžem vám potom dať pomôcku, ak chcete. Tak jeden, ale ten odišiel na hosťovanie, a to je Matúš Fabíny. Ten odišiel. A ďalšia... Aj ten sa ráta. A je ich koľko? Jeden. Ešte jeden? Jeden, nie. Už ste ho povedali. To je to on? Áno. Takže doplachtila lopta do siete, máme premenenú ďalšiu penaltu, výborne. No a poďme na piatú otázku, ktorá sa týka zase, ako poznáte svoj realizačný tím, týka sa Peťa Šinglára. Takže v ktorom českom klube pôsobil? To je jasné. Je tiež to Slovan Liberec. Tiež mal úspešnú sezónu, úspešné roky tam zažil v svojej kariére. V Európe si zahral. Áno, bol majster Českej ligy, takže aj on má skúsenosti, ako tak vyhrávať. S prehľadom kopnutá penalta. 5 otázok. 3 góly by som teda nazval a ideme na rozstrelovú záverečnú za 3 body. Takže vy tým, že vás považujem ako úspešného trénera, vy ste aj v ankete Tréner roka v roku 2016 obsadil 6. miesto. Takže ja sa spýtam, za 3 body vymenujte aspoň 3 trénerov, ktorí skončili v tejto ankete v tomto roku pred vami. No tak určite to bol pán tréner Kozák. Ano, to určite. Bol tam aj Vlado Weiss. A z mladších trénerov to bol asi Maťo Ševela, alebo tento, takže... 3 body dokopy, ak správne rátam, 6 z 8, bolo to také, no, prvé dve penalty sme zahodili, ale potom ste sa rozbehli a už to bolo... Tiež... Jasné. Zbieram skúsenosti. Tak, ale myslím si, že výborný úspech, no a na mne ostáva nič iné, ako sa rozlúčiť a pozvať vás na sobotný futbalový zápas, druhé kolo našej druhej najvyššej ligy, ale ja pozývať nebudem. Keď je tu tréner, tak myslím si, že
bude o to krajšie, ak pozvete našich divákov vy v sobotu do Černela, takže nech sa páči, kamera je vaša. Tak ja by som chcel zo svojej pozície pozvať všetkých košických fanúšikov na tento ligový duel, pretože ich budeme potrebovať ich hlasivky. Tak ako chodili stále verní fans za nami všade, tak verím, že aj do Čermela zavítajú v sobotu o 17. hodine a pozbudia nás. Donesú nám tiež šťastie a vieru v to, že tie 3 body ostanú doma. Tak, krásne povedané, nezabudnite teda v sobotu prísť, no a takisto si nezabudnite aj v utorok pozrieť na našu reláciu. Ak ju nestihnete, tak www.telke.sk v sekcii relácie si nájdete penaltu a verím, že sa uvidíme aj o týždeň. Dovidenia. Dovidenia.